Ahojte priatelia. Takže mám tu hrabovačku na mojej včelnici malej. Tak toto vyzerá. Zatvoril som im všetky očka, len jedno som nechal otvorené, toto tu. Ten spodok som zatvoril tiež. Sa tam snažia dostať včielky vo veľkom. Aj tu. Ostatné včely nie sú rabované. A ako to zistíme, že je rabovka alebo sú rabované? Máte nejaké plexisklo, tak jednoducho. Takto. Otvoríme si najskôr včely, ktoré nie sú rabované. Dal som dole víčko. Pozriem sa pod plexisklo a vidím, že tu je kľud. Žiadne včely sa nechcú dostať von. Dám víčko naspäť. No a teraz si otvoríme toto víčko a všetky včely, ktoré už sú nasosané, sa budú chcieť dostať von z úľa čo najrýchlejšou cestou. No. A už tu nastáva letová aktivita. Všetky včely, ktoré sú zlodejky, sa chcú dostať von z úľa. Narážajú do toho plexiskla. Takže teraz to otvoríme. A mám tu pozorovateľku, ktorá bude sledovať, či tie včely idú preč odo mňa, alebo sa vracajú do nejakého môjho vedľajšieho úľa. Tak to si to nastavíme. No a ideme na to. No kde letia? Preč či do môjho? Ale do ktorého úľa? Do posledného? Dobre. Že chodia do mojich úľov? Dobre. Dobre. No. Takže, tak ktoré ich vyrabujú také cudzie včely. Aj moje. Takže toľko. Môžete si pozrieť ešte aj úľovú podložku. A keď ich rabujú, tak tam budú také biele cukrové zvyšky, také jak po zime, keď ich, alebo cez zimu, keď vyžierajú svoje zásoby, tak sú tam také napadané, také biele stopy cukrové. Takže to je všetko. Ahoj! A tak toto vyzerá. Prvý úľ, kľud. Sem tam sa nejaká včielka z nejakou pobije. Druhý úľ, tiež kľud. Tretí úľ, tu sú boje riadne. A štvrtý úľ je tam kľud tiež. Bitky. Ďalšia bitka. Už ustála.
sa dostať aj cez letáč, ale letáč sa mi zatvorí. Už nevidím, a cesta je toto tôčko.